časovom že ostrove. Z Skyblock. Čo? Na Skyblock. Hej, že na Skyblock a... No? A idem ja teraz. Rozhodne odoberá. Čo? Nič, že... No takže, že... Sa budem skriť vodu. On ma potom zavolá. Ja nebudem počúvať, ale on ma zavolá, aby... OK, no takže dámy a páni, dávajte, že odber, že choďte na môj WhatsApp kanál tam, že môžete tam sledovať nejaké videá, čo tam, že možno vidú aj s toho výrazom. Takže choďte na môj WhatsApp kanál. A že to tam... Hej, len toč, prosím ťa, dobre, toč. Že, a presne potom mi to... Alebo však môžem rozbrať myšli, čo? No? Teraz máš strich. Takže ja sa musím skryť. Takže, idem na špeciálne miesto. Ne! Teraz som sa dostal na veľmi dobré miesto. No ale tu bardzo chcem ísť. Že koľko máš ešte času? Však ty ma máš zavolať. Aha. Pôjdem o 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Počkať, ale že vidíš tu, že moju menovku vidíš, ale hej! Ja vás nevidím vôbec. Však sa kúkni, kľudne sa kúkni. No? Však mám a nikde nevidím ťa. Aha. Lebo ja som si nastavil schovky, takže tu sa nedá vidieť. Tobias, si to uvedom, že sa pre nemôžeme hore skrývať. A ja ťa vidím. No, tak. Ale prečo sa tam pozeráš? Že keď ja tam... Ja sa tak bojím, že sa nájdeš. Ale to ja ťa vidím. Nie, vyskočím. Že ťa vidím. Kde si myslíš? Nie. Mňa by tak za... Čo? Dáš mi aspoň jednu na poletu?
Hej, je to blízko bazéna. Tak už mám ťa na chvíľu. Ale nie, na sústa. Ale hlavne nepoznáš, že budem musím stať na mieste. No veď, však ja to stojím. Dobre, ja ti hovorím, no na tom hrám schovky, že ti utekám z miesta. Ale si na tráve? Čo? Si na tráve? Jak na... takom... Či stojíš na bloku trávy alebo na takom inom bloku? Hej, že nie na trave. Trávy je tu dosť. Ja sa nebudem vzdávať, ja si nedávam. A že keďže budeš vidieť, toto video to budeš čumeť, kde som sa skryl. Počkaj, ťa nájdem. To je blízko mňa, ale veľmi, veľmi blízko mňa. Budeš hovoriť o horúcu zima, keď chceš, nemusíš. Ale len, že neklameš, si na tráve. Neviem, že si na inom bloku. OK, ja som... Neukazuj. Ja Čakaj, už asi možno viem. Ja som na to bloku inom. Ja som na to bloku... Nie, Čo? nič. Že na akom bloku si sa budú? Som na inom. Že ti to nepoviem, že na žiakom, bo ma hneď nájdeš. Dobre, ja som sa len pýtal, či si na tráve, ale nie si v žiadnom dome, ja? Nie, že nie som v žiadnom dobre. Budeš hovoriť o horúcou zima? Nie. Dobre. Ale zatiaľ to je sama zima. Hej, a keď skočíš na strechu? Tak to je sama zima. Hej, a preto si, keď tu som bol na celú ulicu, že bolo, Ja... No, ale... Čo? Ja som ti teraz... Nie si taký prebudnutý. Nie. A nie si pod vulkánom. Nie. Dobre. Ale predtým, jak som sa ťa pýtal, či si na tráve alebo na inom bloku, si hovoril na tráve. Ja náhodou nebudem miestnosti sám? Nie. Ja som na meste. Ja som že ti hovoril, že to ja som tam že nebol. Že som len srandoval. Dobre. Ty ma to nemôžeš nájsť. Že to točíme. Stalo. Neviem. To je 7 minút. 7 minút už. Že ma hľadaš. 8, už 8. 8 minút ma to hľadaš. Si na dome, mám ťa. Ale to ma musíš aj chytiť. To nenápadne môžeš. To nesú dobytky, to sú len schovky, ale musíš byť aj tak na mieste. Čo ty si podobnou? Mám ťa. Ako? Čo tam idem? Ale tam to není fér, bo to, že tam ten malý, Ale dobré,
schołka, teraz ty idziesz złapać. O, Okej, takže že môžeš, že vypnúť to dal za 3. No, takže ja pôjdem, pôjdem počítať. ty chodź počítať do bazéna. Okej. Však ja sa tam mám až že utopím. Ale dawaj, pozeraj to. Okej, takže 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Počuj sa, chceš ma máš to zavolať? Nie, ty si hovoril. Możesz. Počkej, ale nie, ja som overieram, ale ja vidím, že no že ako mám dať, že by som to mal ako schovky. Že ako mám, že vypnú, že by som nevidel tvoju menovku. Že by som to mal... Ja si wiem, że to jest Prečo? ale to ty się było zabłąd, to się po prostu tak jest zabłąd. Ale poczekaj, ja mam screen na ten zabłąd. Okej, włączam tym do tłoku z domu, a potem ci wyjdzie. Nevidím tvoju menovku. Či nevidím, pardon, vidím. Ale jak to zobaczyć? Hej, v tom hnedom, to vidím. Čakaj, počkaj. Ja mám nápad. Ja skúsim že teba kliknúť, či náhodou tuto nebude, že schovka. Co? Ja neviem. Nie, tam to som nepovedal, že či to bude koľka. Ja neviem, jak sa to robí, že by to nebolo nás vidno. Vidím, že pozeraj, jak som že pred tebou. Jak ťa hneď vidím. Ale... OK, ja budem že počítať. Čo? OK, takže toto bolo by, že koniec tohto videa, proste keď nám to s tým nejde spraviť, že nemôžeme, lebo proste nám to nejde spraviť, že by Tobiasovi nebolo vidno menovku, tak... Ja som sa teraz tak dobre skrýl. Skús ma nájsť. Čo? Tá potom, jak tu ja môžem byť na tom serveri, keď si sa odpojil. No to, že ti to môžem, že... Okej, możesz.